natáčam naše nádherné Slovensko. Ľavo Dreveník, Chodkovce, Granč Petrovce, Spišský hrad. Spišská kapitúla, pozadí Kráľova Hoľa a ďalšie dedinky. Ešte v pozadí máme Chopok, Ďumbier, Dereše. Prechádzam doprava na Vysoké Tatry. Nádhera. Záles zasnežené sú, takže sa pekne vynímajú v tom slniečku. Repáše tam vidím na hrebení. A prechádzam ďalej doprava na Branisku. Pekné, zatiaľ neporušené Branisko a slávni podnikatelia, podvodníci dokážu všetko vybaviť. A v srdci Smrekovice vybudovali takýto kamenolom. Orol včera mi plachtil podľa hlavu, párik orla, bocian čierny, zatiaľ som ho nespozoroval. Salamandra dole v potoku a ďalšie hmlky. To všetko musí ustúpiť pred našimi slávnymi podnikateľmi. Podnikatelia podvodníci. Ja ich ináč ani nenazývam, keď si oni také dačo dovolia. A vybavia všetko, lebo dnes popodplácajú, dnes je korupcia na takej úrovni, že to sa nedá ani. Už a keď prejdem z toho kamenolomu, tam v pozadí je vrchol Smrekovice, ale je trošku za stromami a hrebeň hlavný. A dolina, Medvedia dolina. Veď aj medveďa tu máme. Aj hluchaňa. Ale aj slávnych podnikateľov máme tu, ktorí nám ničia našu krásnu braniskovú prírodu. A toto je ozaj lokalita, z ktorej sa dá všetko natočiť. Tu vidíme vysielač Rudník chránené územie európskeho významu, Rajtopiky, pozadí Sľubica, Slovenské rudohorie, Volovské vrchy. Nuž, ešte jeden pohľad na Spišský hrad. Kráľovú Hoľu a Nízke Tatry. A napravo Vysoké Tatry. Nádhera.
Belánske Tatry. Tu som natáčal v oktobri, keď ešte len začínali ten kamenolom tu robiť. Dnes je prvý jarný deň, 21. marca. A už začínajú zase ťažiť kameň a odvážať dole dolinou. V takomto stave je tu teraz. Ten svah už je rozritý, len kameň nemajú. Kameň je to šutolina. Keď na ňo dupnem bagančov, tak sa mi pod bagančov rozsype. Ja len by som bol zvedavý, kde to chcú odvážať. Keď na nejakú diaľnicu, veď o pár rokov tú diaľnicu môžu rekonštruovať. A až taký nekvalitný kameň použijú na podložie. A pritom za chvíľku urobím záber na veľký kamenolom, ale je teraz osvetlený akurát zle, že ho slabšie vidno, na Spiši v Olcenave, pár metrov, doslova metrov od tej diaľnici, ale odtiaľ kameň neberú. Pekné solisko, urobené do pňa od smreka. Teraz mám v zábere Olcnavu aj kamenolom. Presúvam sa pekne na Dreveník, Spišský hrad, Spišské podhradie a Kráľovú hoľu. Nádherne zasnežená ešte. A tu máme suchár, Jerúňom, aj dačo čierny by tu mohol byť. Na vrchole červeného smreka máme ďatla a ešte mám pekný zbytok borovice, pozadí kamenolom, tak máme Brútovce, Levodské vrchy a ideme ešte raz na Vysoké Tatry. Pomaličky sa presúvame na Nízke Tatry. Kráľovú. Spišské. Tu máme ložisko. Musela to byť jelenica alebo pároch, žiaden nie je zhodený. Končím natáčanie pohľadov na Slubicu, Rajtopiky, územie európskeho významu, vysielač Rudník. Prechádzam na Volovské vrchy, Rudohorie, dedinku Olcnava, kamenolom. Ďalej sa presúvam na Dreveník, Hodkovce, Granč-Petrovce, Spišský hrad a
a končím dokumentáciu nádherného Slovenska a developérov, ktorí ho ničia.